tomto videu uvidíte. Dámy a páni, tento záber, čo tu vidíte, už nikdy inde neuvidíte, iba v tomto videu, v tejto scéne, pretože Viva jazdí na Márii. Dámy a páni, toto je naša zostava, ako môžete vidieť. Ona ešte presne do toho, jak hýbe tými ústavy. Dámy a páni, toto není nejak pretočené, pozerajte na to. Ja keď som to videl, tú mačku, to bude pecka, dámy a páni, to bude pecka. Ešte aj bodrý som, jak tá mačka. To bude pecka, dámy a páni. Dámy a páni, ja vás vítam u oficiálne prvého videa zo série Pohľad do zákulisia. Táto séria vznikla preto, aby ste videli moje utrpenie. Táto séria vznikla preto, aby ste vy mohli vidieť moje utrpenie. Rozumiete? Není na tom nič zvláštne ani špeciálne. Jednoducho pohľad do zákulisia. To, ako sa ja trápim. Hodiny roboty s Robom Hrobárom. A nielen s ním. Snáď vyjdú aj extra diely s Chingim. A možno ešte nejaké videá z VOTčka, ktoré budem strihať. Jej! Nebudem okolkovať. Takže máme tu už akože rozrobenú scénu z Roba Hrobára. Áno, máme tu intro, to je to už upravené, to už je to lepšie, lebo čo ja viem, to prvé z toho prvého dielu nepáčilo sa niekomu, tak som ho musel prerábať. No dobre, tak čo budem dneska robiť? Ani v tejto chvíli Robo zistí, že ho jeho bývalý kolega alebo spolužiak kolega požiadal, aby mu išiel pomôcť opraviť jednu krematornú pec. Vedy mu povie, že je alkoholik, on sa z toho nasere a povie: no dobre chalani, ideme sa ožrať. Ako inak, to sú muži. Neskôr zistíme, že hehe, zoberte si, že my sme tu najviac ťažko pracujúce stroje a miesto nás sa tu ožere táto krematorná pec. Čiže krematorná pec nefunguje a chalani sú bez alkoholu. Príšerná situácia. Čo je ešte horšie, tak sme zistili, že Viva, to je tá modrá mačka, Vivu! Pozerá nacistické filmy z druhej svetovej vojny. To není dobré. A aby toho nebolo málo, tak to není jediný nacista. Pretože sa nám sem priplietol bledomodrý traktor, až taký, že tyrkysový. Ty to pomážeš mi napalažiť žurnály? Ktorý sa volá Šaňo. A Šaňo je totálny nácek. Nebudem ho nijak okolkovať, nebudem ho nijak strihať. Šaňo je totálny nácek a netají sa s tým. Dámy a páni, keby ste nevedeli, o čom hovorím, tak to sú vlastne ako keby osobnosti, alebo skôr identity tých postav. To, čo dokáže vzniknúť v ľudskej hlave, je proste príšerné. Na tomto seriáli sa to bude dať vidieť. Šaňo je proste Ukrajinec. Nechápem absolútne, čo trepeš, ale asi to ide čo s tým drevom. Ako môžete počuť. Ináč došla mi CD Vita, takže sa pôjdem doplniť. Donesol mi brat z Chorvátska. Je to akože prejavy extrémistických symbolov vo veľkom. Dámy a páni, nebojte sa toho. Ja tu fakt na plné gule púšťam sovietskú hymnu. Ale berte to, že to je s cieľom pobaviť. Ja viem, že ja ako začínajúci tvorca nemám moc právo na to mať svoj vlastný názor. No ja si ho dovolujem mať. Neviem, či robím zle alebo dobre, ale v každom prípade z toho vzniká toto. Ako inak. Dobre, poďme sa pozrieť do prvej zákulisnej scény. V tejto chvíli sa stretol, tento je... Viete čo, ja zabudám sám ich mená. Ja som si urobil na pozadí... Áno, dámy a páni, tuto čistou náhodou som otvoril článok, kde sú vlastne ako keby ich popisy. Je to ešte len v hrubom, tie ich osobnosti už sa pomaly viacej rozvinuli, aha, Viva mačka. Tá osobnosť je tam absolútne nevyvinutá, no pre mňa v hlave už tie jednotlivé osoby majú svoje deje, majú svoje príbehy. Bonifác sa volá. A mne sa odjebala kamera. Dobre, budeme sa tváriť, že sa nič nestalo, že ste nikto nič nevideli. Malá technická chyba, malinká. Oskar, nekrofilný strašiak. Dámy a páni, nemám chorú mysel. Ja som o tomto komunikoval s Korkom. Šaňo, starý traktor skonštruovaný Rusmi v 1999. Pomlčka. Týmto sme dotvorili Šaňovú osobnosť, to je Šaňo, to je ten
Ten bledomodrý traktor. Bonifác, to je to zelené hovno na týchto kolesách. To je Bonifác, dámy a páni. Ja som si sám nepamätal jeho meno. Toto je Mária. Mária zas pere, furt pere. Celý deň pere s tou miešačkou, furt ňou točí a krúti ňou, ako keby ju to stimulovalo, dámy a páni. A samozrejme Viva. Meno Viva vzniklo, pretože som sa pýtal mojich spolužiakov, jak sa majú volať tie mená. Poradili mi jedno, a to bolo meno mojej spolužiačky Viva. Tak prečo ne? Tak som mi tam zakomponoval, že len tak zo srandy. Tu sa Bonifác rozpráva s Máriou, Mária rozpráva na Vivu, ktorá jej neodpovedá. Tá na ňu naskočí, jak na samicu, jasne. Bonifác je z toho úplne utrápený. Ja sa nechcem v tom prvom dieli to bolo strašne také prokomunistické. Ja by som tento diel chcel nehať postavený na 3 základných kameňoch. Alkohol, hrobárska pec a Downov syndrom Roba Hrobára. Ale tým, že je tu Mária, ktorá v minulom dieli kričala na prokomunistických, bolševických, sovietských, neviem jakých, tak to dosť komplikuje. Ona by mohla byť osoba, ktorá by mala práve zlý vzťah k Robovi. A tu sa zase formuje jej osobnosť. A to je super. Takéto formovanie osobnosti na základe absolútneho improvizovania je úžasné. Ja to obdivujem. Nemôžem povedať, že to obdivujem sám na sebe, lebo je to proste improvizácia. A tá nie vždycky je úplne dobrá. Ale keď z improvizácie vznikne niečo také ako Robo Hrobár alebo Chingy, tak je to podľa mňa super. OK, takže on má za úkol ísť postaviť tú hrobárovú pec. On sa tam bude báť, lebo tam bude furt počuť duchov. Oni na ňo budú kričať, že tá hrobárová pec ide vybuchnúť. Áno, nič zaujímavé. Medzi tým Viva jazdí na Márii. Dámy a páni, tento záber, čo tu vidíte, už nikdy inde neuvidíte, iba v tomto videu, v tejto scéne, pretože čistou náhodou ja som urobil proste nejaký sketch a ja som ho len tak náhodne posunul a keď som videl, jak ten sketch zapasoval dobre do toho obrázku, akože do toho obrazu, ktorý tam bol. Pozerajte, ja vám to dám na veľkú obrazovku, nech to vidíte. Dúfam, že to... Do prdele, zase tá kamera. Ne, jak to mám teraz? Dobre, poradil som si. Toto všetko radšej vystrihnúť. Proste ten sketch úplne super zapasoval. Ja vám to dám teda na veľkú obrazovku. Aby ste to videli. Robo Hrobár a krematorná pec. To bude pecka, dámy a páni. To si robíš... Čistou náhodou som si chcel nahrať nejaké intro, povedal som si, že kašľať na to, tak som to niekde hodil dozadu a ja som to práve prcol práve sem a vyšlo to takto. Robo Hrobár a krematorná pec. To bude pecka, dámy a páni. Ja keď som to videl, tú mačurenie, to bude pecka, dámy a páni, to bude pecka. Ešte aj modrý som, jak tá mačka. To bude pecka, dámy a páni. Ja som proste musel, prepáčte, ja to asi, radšej to mažem. Ja to idem vymazať, dobre? Normálne na totálku, ja to idem na ferovku vymazať. Oni išli na tú svoju party a na nás troch sa úplne vykašľali. Toto je nemožné! Oni traja išli na tú svoju party a na nás sa úplne vykašľali. Veru, že s tebou úplne súhlasím, ja som na tvojej strane. No a teraz si predstav, jak sa tam musia baviť. Ne, to je blbosť. Áno, ideme za nimi. Takto sa, dámy a páni, vytvára improvizovaná konverzácia. Ja chcem, aby ho oslovil menom, aby to potom fanúšikom bolo viac známe. On sa volá Bonifác, preto Bohuž, Bonifác. Tu mám aj mená napísané, ja vám to kľudne zväčším, nech to vidíte. Ja vám to kľudne zväčším, nemusíte sa ničoho báť. Mária, Prokop, Bonifác, Julius, Šaňo, Robo, Jerguš, Drahomíra, neviem, jak som vymyslel meno Drahomíra, chcel som proste nejaké odporné, hnusné meno, Viva a Oskar. Dámy a páni, toto je naša zostava, ako môžete vidieť. Prokop, preto sa v Inter spieva Prokop dostal skvelú prezývku, lebo Robo, keď sa dostanú do nejakej konverzácie, ho má volať kokot s prepáčením. Toto mi navrhol Boris,
teda Robo, pardon. Nie tento Robo, ale Robo Boris. A nie Robo zo Slovenabo, ale Robo Boris. Ja viem, že vy sa v tom tiež sa v tom metáte a ja sa v tom úplne metám. Pozrite si toto video, ktoré vám tu teraz ukazujem. Volá sa to, že kajak. Robo kajak. Proste kajak. A pochopíte. Bonifác, Julius, Šaňo. Počkej, Šaňo? Šaňo je ten Oh nie. Oh no. A jedl byt problém som si práve uvedomil. Normálne mental breakdown. Kde je Šaňo? Však on tu mal stretnúť. Toto je Šaňo? A koho tu stretol ten modrý akože? Jaj, do prdele Šaňo, tuto to bolo. Počúvajte. Peťáci. Jaj, do prdele Šaňo. Šaňo, ale Šaňo je ten červený. Čiže Jerguš. Nie Šaňo, ale Jerguš. Ešte ukrajinské meno som mu dal. Už viem, jak to začalo. Teraz som si spomenul. Čo to bola tá kauza o Jergušovi, že to je ukrajinský nácek? Ono to začalo tým, že ja som vyberal mená, napadlo mi Jerguš. Spomenul som si na seriál, jak sa volal? Hranica, čo bol ten ukrajinský, na ukrajinskej hranici, na ukrajinsko-slovenskej. Povedal som si, že Jerguš, to je také ukrajinské meno. Dobre, tak keď už je to Jerguš, tak to bude Ukrajinec. Takže bude celú dobu seriálu rozprávať po ukrajinsky a keď bude niečo rozprávať po slovensky, tak sa pokúsim použiť ten svoj ruský priezvuk, ktorý som sa naučil na ruštine, ale znie to skôr francúzštine. Ja viem, ospravedlňujem sa. Nesúďte ma, prosím. Vidíte, ešte dobre, že natáčam toto video, lebo by som si neuvedomil svoju vlastnú chybu. A vás, fanúškov, by som oklamal. Alebo nejak pomýlil. To by nebolo dobré. Sláva Ukrajine! Čo chceš, ty nacistický traktor? Do tej najlepšej scény som to pustil. Ja sem hodím nový klip. Jaj, do prdele Šaňo. Pozrieme sa na to, čo som vytvoril. Jaj, do prdele, Jerguš. Sláva Ukrajine! Sedí to tam. Dla mňa to sedí, môžem to uložiť. Niečo typu, takže... Tak predstav si, že ten hajzel urobil afterparty bez nás. Ešte raz. Dám preč, že to tak. A dám iba, že ten hajzel urobil afterparty bez nás. Predstav si, že ten hajzel... Počkej, what? Ja tu mám 2 tracky. A je, že prečo tam idú 2 hlasy naraz? Ten hajzel urobil Bol som teraz na pokraji smrti. Už sa ma dotýkala takto smrtka. Už ste ho videli tu za mnou. Teda tu. Už ste ho videli tuto, jak ku mne leze tá smrdočka. Predstav si, že ten hajzel urobil afterparty bez nás. Nebude to afterparty, bude to alkoholová party, proste nejaká. Predstav si, že ten hajzel urobil alkoholovú party bez nás. Predstav si, že ten hajzel urobil alkoholovú party úplne bez nás. Predstav si, že ten hajzel urobil alkoholovú party úplne bez nás. OK, dám to trošku dopredu a myslím, že to môže byť. Hodím tu Máriu hore, nech ju mám po ruke. Úplne zalagované, to je strašné. Ja normálne vypnem, zapnem úplne na totálku každý jeden obvod, ktorý nie je v centrálnej pamäti tohto počítača. Pretože ma to sere. S prepáčením. Ja už viem, jak tí youtuberi začali nadávať. Ne, zas už nie. Dámy a páni. Po 20-minútovej prestávke. Ne, dobre, zase tak dlho to nebolo. Ale stihol som si dojsť pred CD-vitu. Nádhera. S tým hajzlom súhlasím, keďže by bolo celkom vtipné ťa vidieť chodiť po 4. Oh môj bože, ja neviem, jak to zo mňa vyšlo, ale bude to úplne super. Jak to bolo, ja si to nepamätám. Ja si to presne to vypočujem. S tým hajzlom súhlasím, keďže by bolo celkom vtipné ťa... Áno, presne toto. S tým hajzlom súhlasím,
Keď by bolo celkom vtipné ťa vidieť ísť po 4. A ona ide pritom po 4. A ona sa ešte začne smiať, dámy a páni. O môj bože. S tým hajzlom súhlasím. Bolo by celkom vtipné ťa vidieť loziť po 4. To je super. Veď to je tak super. Ja neviem, čo som riešil. Dámy a páni, toto musím začať robiť s Korkom, chápete? Že my si dáme nejak zdieľaný počítač cez... No neviem, či by to môj počítač prežil. Ja mám iba Ryzen 5. Vidíte to tam hore? Rozmýšľam, že by sme dali zdieľaný prenos na počítači cez AnyDisk. Ale môj počítač má Ryzen 5 AMDčko, chápete? On by to nedal. Akože stál ten, keď som ho kupoval, tak stál 150 €. Ale teraz stojí 90. Čiže mám teraz dve škatule od AMDčok a v tej jednej, ktorá mala byť pre Zora, alebo teraz neviem, či je to tam moja, sú floppy disky. Neviem prečo, proste sú tam floppy disky. Sú tam a navždy tam budú a je mi to jedno a je to strašne od prachu. Veru, že to hej. S tým hajzlom súhlasím. Veru, že to hej. Urobil alkohol. No to by veru bolo. S tým hajzlom. Po 4. No tak to by veru bolo. Ona ešte presne no to, jak hýbe tými ústavy. Dámy a páni, toto není nejak pretočené, pozerajte na to. Ťa vidieť loziť po 4. Ja viem, že pre vás toto asi není nejaké umelecké dielo, ale ja sa takto cítim pred publikom. Keď tvorím niečo, že o môj bože, to bude tak super, to tých ľudí teraz tak zaujme. A potom tie komentáre, trash. No tak ja sa to môžem vykašľať. To tam tak dobre pasuje, tak dobre sedí. Ešte pozrite na ten jej ksicht, jak sa tam vári, to je úplne super. A tu by som to mohol kľudne na túto sekundu strihnúť. Pozerajte, ja to aj takto robím mimochodom. Ja vás obohacujem, alebo teda ukracujem o pár sekúnd vždycky. Aby mi to sedelo sem. A môžem za sebou zobrať túto modrú chciplotinu. No tak to by veru bolo. A rovno za sebou môžem zobrať túto modrú chciplotinu. Mauw. A rovno za sebou môžem zobrať aj túto modrú chciplotinu. Jupi! Ideme! A rovno za sebou môžem zobrať aj túto modrú chciplotinu. Jupi! Ideme! To bude tak super, počkať, ja si to uložím. Ideme si to pozrieť. A rovno za sebou môžem zobrať aj túto modrú chciplotinu. Jupi! Neviem, či sa vám to páči rovnako ako mne. Podľa mňa si o mne myslíte, že teraz mám niečo v sebe. Nemám nič, mám zreničky úplne normálne. Dúfam. Ty Bruno z budúcnosti, ktorý to striháš, opovažíš sa mi tam urobiť nejaký zdrogovaný výraz. Nechcem byť zas moc pyšný na svoje dielo, ale som nadšený z toho, jak to graduje. No a mňa tu zase nahali o samote. Chudák, taký úplne v tepkách proste, o môj bože. Ježiš, ja teraz neviem, či som sa dostal, aby mi teče. Ježiš, mne zase teče olej. Poďte. Ježiš, dúfam, že mi teba tečie olej, dúfam, že som sa to vážne nepošťal. Podľa mňa je to super. Ale on má mať halucinácie a má tam počuť hlasy mŕtvych ľudí, keďže je to hrobárová pec, keďže je to doslova krematórium. Len tak pre zaujímavosť, my máme pod domom kremak. To je taká krčma. Robo hrobár, hneď vedľa vášho domu. Vždy, keď ho potrebujete. O môj bože, ja vám to zajtra odfotím. Doslova Rendes je ultra filmové stredisko Jojky. Všade tu naokolo sa natáčajú filmy a rozmýšľam, že by som tam chodil na brigádu. Počka, teraz mi napadlo, však toto môže byť sound effect pre ten stroj? Kde je? V ktorej časti je ten rozbitý oný? Nejde tuto na začiatku, nie? Jasne, pozerajte. Teraz úplne proste CD Vita zachráni deň. CD Vita totálne zachráni deň, dámy a páni, pozerajte. A mohol by si tam zasvetiť, prosím ťa? No, nejaký ten pekelný ohník ti tam zapaliť môže, len tam prosím ťa neuhor, lebo tvoje kovy môžu výjsť v kovošrote na 20 €. Že by som tam nalial zlú flašku? To si robíš srandu. Hehe, zoberte si, že my sme tu najviac ťažko Ja sa na to skúsim pozrieť, bude to vyzerať určite hrozne. No, nejaký ten pekelný ohník ti tam zapaliť môže, len tam prosím ťa neuhor, lebo tvoje kovy môžu výjsť v kovošrote na 20 €. To
tuto katnem, pretože... Ups. Pretože tam predtým boli ešte nejaké zvuky, ktoré sa mi úplne nepáčili. Tie trojka sem, ty mi tu stráž miesto, ďakujem, ďakujem. Sony Vegas. 20 eur. Že by som tam Ale nalial to SD, ako keby som pil. zlú flašku. To si robíš srandu. Prosím, napíšte mi do komentáru, či to mám takto nehať. Viete čo, ja to tu nehám a možno ešte sa k tomu neskôr vrátim. Ja to tu zatiaľ nehám ako privetivú vec. Prísahám na svoje meno Šaňo, že ak sa odtiaľ tu dostanem živý, tak tých mŕtvych pomstím. Nie. Čo by on bol pomstiteľ? Prísahám na svoje meno Šaňo, že ja tu určite staviam pre túto pec a bude to ešte viacej duchov. Čo keby ho teraz strašili duchovia, pretože obnovuje pec, ktorá zabíja iných ľudí a preto je tam viacej duchov a oni už sa tam čítia tesno. Oni ma tí duchovia určite budú chcieť zastaviť. Oni už nechcú, aby sa tu pálilo viacej ľudí. Čím viacej ľudí tu je, tak tým je viacej tesno. Kolektívny duch! Dámy a páni, poviem vám super vtip. Viete, čo sa znáša nad ešte raz. Dámy a páni, poviem vám super vtip. Viete, čo sa znáša nad masovým hrobom? Kolektívny duch. Ja viem, je to super vtip, ďakujem. Použijem tento vtip tu. Páni duchovia, prosím, nezabíjajte ma. A vy viete, čo sa znáša nad kolektívnym duchom? Dobre, necháme si tu ten olej. Ja ho sem tak kde strčím, vypnem ho. O samote. Duchovia, ja vám poviem vtip. Vy viete, čo sa znáša? Dobre, ešte raz. Nad masovým hrobom? Kolektívny duch! Ja keď som raz tento vtip počul v tábore, ja som sa išiel došťať. To je ako, čo urobí Anička? Čo urobí malomocná Anička, keď sa jej páči chlapec? Hodí po ňom očkom. Prečo Anička spadla z hojdačky? Pretože nemala ručičky. Klop, klop, kto je tam? No Anička asi nie. Vyzerá to, že tie moje vtipy nie sú až také vtipné. Vyzerá to, že tie moje vtipy nie sú asi až také vtipné. Jak som čakal. Dobre, ešte raz. Vyzerá to, že tie moje vtipy nie sú až tak vtipné, ako som čakal. Už viac nie. Ja to proste katnem. Hučí tu ten stroj, dám ho tišie. Škoda. Ale pumpuje. Pumpuje ten oný, tú vodku, alebo čo mu to tam nalial, tú slivovicu. Barel slivovice. Do prdele, čo je to za zvuky? Čo je to za satanové zvuky? Mám taký pocit, že ten Jerg už vnútri to bude počuť asi o niečo hlasnejšie akoby. Vtipy nie sú až tak vtipné, ako som čakal. Škoda. Mám taký pocit, že ten Jerg už vnútri to bude počuť asi o niečo hlasnejšie akoby tu vonku, takže ho idem pozrieť. V tejto chvíli, v tejto stotine by tu malo začať niečo úplne masívne. Pripravte sa na mega pitie. Pardon. Ne, to už som trošku prehnal. To už nebolo moje. OK, niečo sa tu evidentne deje s tou hrobárovou pecou. Ja sa idem... Viete čo, možno to použijem. Možno to zostriham a použijem to. Dajte mi pár sekúnd. Ono sa to má tak kde prechlastať totálne. To tam tak dobre zapasovalo. Sedí to tam. Je to to, čo tam sedí. Ale neviem, či úplne chcem mať zvuky srkania v hrobarovej peci. Posúdime to my všetci, či to tak môže ostať, alebo to mám premazať. Rozhodnutie na vás, fanúšikovia, pretože dámy a páni, točím to strašne moc dlho, vy ste videli niečo, čo sa pripravuje, čo ešte je len úplne základné demičko alfa, nič.
A videli ste niečo, jak to tvorím, videli ste ma zadrhnúť sa, videli ste ma, jak pijem oranžinu, videli ste ma 10 krát pomaly spadnúť zo stoličky a videli ste ma robiť mačku. A to už je čo povedať. Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť tohto videa, dúfam, že vám toto video páčilo, ak nie, no tak smola. Ak áno, tak som rád, určite ho Ak áno, tak som rád, určite ho podporte lajkom. Choďte kľudne na môj kanál, môžete mi tam dať odber. Choďte aj na tento kanál, neviem, ktorý je to kanál, neviem, na ktoré všetky kanály sa dostanú tieto moje videá, ja sa fakt ospravedlňujem. Možno toto video postnem aj na Slovedap, ešte neviem, budem sa musieť dohodnúť s Korkom. A práve prišli domov rodičia. Také dobré načasovanie.